Dobrý deň, nachádzame sa v Pieninách pod 3 korunami na severnom Spiši v kúpeloch Červený kláštor Smerdžonka, kde si dnes pripravíme chutné letné recepty. Tak poďme na to. Sledujete minútky s Melinou a keďže sa nachádzame v Pieninách, kúpele Červený kláštor Smerdžonka, v dnešnom recepte budeme používať typickú lokálnu surovinu, ktorou je pstruh dúhový. Dnes ho budeme plniť maslom, rozmarínom a citrónom a budeme ho v alobale grilovať. Takže poďme na to. Pripravíme si alobal. Pstruha si narežeme, aby sa nám soľ a korenie dostali hlbšie a prechutili celé mäso, respektíve celú rybu. Samozrejme, rybu okoreníme a osolíme z obidvoch strán. A plníme maslom, plátkami citrónu a ako som spomenul, vetvičkami rozmarínu. Aj keď sa nám pstruh bude pripravovať na grille, keďže ho uzatvoríme do alobalu, bude sa vlastne dusiť vo vlastnej šťave. Takže alobal poriadne popritláčame, aby nám para neutekala. A takto pripravené pstruhy si môžeme dávať na grill. Takže naše pstruhy sme si po 15 minútach obrátili, teraz už prešlo aj ďalších 15 minút, takže pstruhy už budú hotové. Ideme si pripraviť prílohu. K týmto pstruhom som dnes zvolil petržlenové zemiaky, teda zemiaky uvarené v šupke, vo vode, z ktorých vlastne ošúpeme šupku, dáme si ich na polku a obalíme ich v masle a petržlenovej vňati, trošku ich osolíme a môžeme podávať, takže poďme na tú prílohu. Bereme si pekné kúsky zemiakov. Šupka ide jednoducho dole. Ešte jeden. Odrežeme si kúsok masla. Ešte kúsok masla. Dáme zemiaky, osolíme a kým sa nám roztápa maslo, nasekáme si čerstvú petržlenovú vňať. Vy sa možno pýtate, prečo používam petržlenovú vňať na ryby. Je to ďalšia z tých ingrediencií alebo ďalšia kombinácia chutí, ktoré idú strašne spolu dobre dokopy. Ryby a petržlenová vňať. A môžeme vybrať pstruha. Samozrejme opatrne, aby sme sa nepopálili. Hlavne, ako budete otvárať, opatrne na paru. A toto keby ste cítili. Krásna vôňa. Pstruhovi pridáme zemiačiky.
zvyšné maslo z vňaťku môžeme kľudne ešte vyliať na vrch. Nech sa páči, grillovaný pstruh je hotový a ja vám k nemu prajem dobrú chuť. Ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.